Moje meno je Richard Vámoš, som riaditeľom spoločnosti VAM System. Možno ste ani nevedeli, že na Slovensku sa ukradne priemerne 5 aut denne. Naša spoločnosť sa už 16 rokov zaoberá s zabezpečovacími systémami. Ako jediní na Slovensku sa venujeme vývoju, výrobe, montáži zabezpečovacích systémov. Podarilo sa nám vytvoriť neprekonateľný systém zabezpečenia vozidla. Tak dovoľte, aby som vám predstavil náš najnovší produkt. VAMer 1 je špičkové zabezpečovacie zariadenie proti krádeži vozidla. Po aktivácii tohto zabezpečovacieho zariadenia je auto chránené proti originálnemu kľúču, náhradnému kľúču, výmene spínacej skrinky, riadiacej jednotky, palubnej dosky. Nepomôže žiadna diagnostika, žiadna rušička, žiadne sčítacie zariadenia. Po aktivácii tohto zariadenia je auto dokonale strážené a chránené proti spojazneniu. V dnešnej vyspelej dobe nie je problém zneškodniť a zarušiť satelitný signál a rádiový signál za 1 sekundu z 50 metrov. Štandardné zabezpečenie dokáže zlodej zneškodniť a následne auto naštartovať do 60 sekúnd. Rád by som vám ukázal, ako funguje VAMer 1. Naše zabezpečovacie zariadenie blokuje najdôležitejšie časti vozidla, ako sú volant, prevodovka, riadiaca jednotka pre motor, riadiaca jednotka paliva, riadiaca jednotka palubnej dosky, kľúčová skrinka a iné. Dokonalému zabezpečeniu stačí vytiahnuť VAMer 1 a auto je zabezpečené proti krádeži. Deaktivácia zariadenia je opäť jednoduchá.